Musí to vyhrať. Mišo, do kumba, musíš to vyhrať. Musíš to vyhrať. Prostredný to vyhráva, ten mi zrúbem slivovicu. Oškoruša? Tak bude oškoruša, ešte lepšie. Jaruj, ale toto je ne... Takže posilníme sa, nech vám to padne na užitok. Ivan, prosím, tá už si to tam strčená pred sebou. Pozri sa, ako to mám, to sem strčené a pohľadne ho si to strč. Hrubý kolík má, lebo nemáš tu voľaké maslo, aby sme si to natreli, tak to dokážeš. Ivan, ja si myslím, že to dokážeš aj bez tej čúrky urobiť. Už to spustíte. No však ale konkurencia není. Jasný schopná. Opačne. To je dobré. A čo je veľké? On nevie, jak tam, kade to tam má pichnúť. Dobre? Ticho, všetci sa musíme sústrediť. Prosím vás, nikto nerušte. Pripraviť sa, pozor, nezabiť sa, ale najskôr sa dobre nadýchnite a potom to odštartujeme, áno? Takže pripraviť sa, pozor, štart! A volá to pomalové, Pomaly. Zorán, nezaber, hore, dole! Dobre, A ja by som poprosila pánov muzikantov, čo aj by sme dali volať kolíkov. Ale to je zaspievané, hore, dole. ešte raz. Dobre. Nejaké olievačky, palmový list. Ja neviem. Dobre. A palmový list nemáte? Dievčence, to zasteráme omievať. Vlastne my je to vám dávame, ale musíme maslo. Strieka. Tak, dobre. Bahni si, nech si prvý. Rychlejšie. Bahni si. Všetko štými chalani. Však povedali, že rýchlejšie. Nepočúvaj. Pomáhajte to. Kalíšek, pomáhajte to. Víš, 80 cm, tak tam aj. Kto potrebuje kalíšek? Ja ho testívam. To Ivanovi. Nemáš energiu. To sú proste reči, no. Rýchlejšie. To mám mať v tej miske? V tej miske? Mám mať, či de? Dobre, ideme, rozhodujeme. Ulica Ivanovej. Je to lepšie. No ideš. Robí to dobre? Dobre. Hore dole, takto treba. Najskôr pomáli, potom rýchlo. Hore dole. A už držím, nie? Ivan hovorí, že už tuší, nie. Má ten kilometr. Je to vám treba, by nám dal. Nemá stáli tam skôr.
A finále! Vieš sa tak ženeš? Mladí, zrýchle tempo, myslím si, Moment, že vo finále. okazilo sa mi to. Ale je to. Jarka, všetci líznú. Okazené. Najprvý. Áno, to si zlíš. Počkaj. To si zlíš toto. A z tohoto jediného je to jedlo. Máme pracovný úraz. Nechávaš na teba? Vystriekla sa na mňa. Ale už sa tvorilo, už bolo veľa. To musí zapadať. Držím tlačnú prehľadu. Máte to jedne mládenci. Vyhráme to. Aj to slobí. Aj to slobí. To bych ani nevedel, že to dokážem. Ešte trošku. Prosím, mladé ženy, vydajam stime, alebo mladé paničky, aby si prišli líznúť a okoštovať kvalitu. Aj na Líznite si dievčence, okoštujte. Všetci vyhrali. Na poškávanie som tu ja, ona není. Hlavný organizátor. Ste povedali mladé a krásne. Ich nás neobievala. Ja som vám ale posielala napájača, aj keď som vás neobievala, však by ste odpadli od smradu, ale akože Minuška. kto vás napájal? Oblízny palmový vyzaný lišt. Figový list stačí, nie? Jaká? Výborná. Počuli ste? Aj mladé pani, ešte by som poprosila, aby si prišli 2-3 líznuť a pôjdeme sa poradiť. Ja som si tiež lízla.